the mic with a wickedest sound. Ahoj, tak ja vás vítam pri prvom dieli zo série Shiki zo Fidget. Teda je to Sofogame a nie je to také, no proste nie je to klasické, ale je to privátne Sofo. Link bude na konci videa alebo v popisu. A vlastne sa to volá Crazy Gaming EU. Stej môžete poznať hru ako je Battlefield 4, alebo stade sa dá stiahnuť veľa verzií GTAčka. Tak začiatok je úplne taký istý, vytvoríte si nejaký skin, takýto rôzne typy skinov, si dám napríklad tento, dáme los, to, ešte nejaký iný, no tento by mohol byť, vyberieme si, že chceme byť kúzelníkom, dáme si uložiť a nejaké meno. Takže ja sa napríklad budem volať F1 alebo dáme to takto. E-mail si dáme vlastný, samozrejme každý aký má a heslo taktiež vlastný. No. A teraz sa nám to bude chvíľu nadčitovať. A teraz si ako ukážeme, že na začiatku hneď nemáte ako na klasickom, že budete mať napríklad, dajme tomu, no, nebudete mať 15 zubičiek, ale hneď 1000 a jedno zlaté a zbrojírny nebudú také klasické zbraň, ako by ste čakali, že budete mať ako jednotka. Ale vlastne silou sú také isté, ešte tam tie bonusy sú iné, ale majú takýto krásny skin a to texture pack a sú no dosť drahé, ako môžete vidieť, ale samozrejme tu nás sa hubičky a zlatiaky zarábajú veľmi rýchlo. Tak ja nemám zatiaľ za nič, tak si ukážeme čaroobchod, to je také isté, máte tam veci, úplne takéto isté. Teraz hráčov je maximum už registrovaných, je až 522 a každý deň sa to o 50 zvyšuje, že začína sa to rozbiehať a staj to máte tak, no staj si teraz pozrieme, staj som ani ja teraz nepozeral, ale mne sa zdá, že je to také isté, iba, no presne také isté, vidíte, my si hneď môžeme kúpiť Raptora. Podzemia tu máme, to je taktiež isté, vlastne jedná sa o to, že tu máte lepšie zbrane, máte všetky podzemia otvorené a vlastne tak. Voľby, ja si nastavím trošku tichšie, si dám zvuk, alebo si ho úplne vypnem, nie je taktiež isté. Ešte si musíte overiť e-mailovú adresu, niekde sa vám nedá posielať správy, aj keď to je od level 10 a dávať cechu peniaze. A ako môžete si všimnúť taktiež u hospodára, no, v hospode, je taktiež veľa skúseností a taktiež je to veľa zlatiakov. Tak je to úplne skvelé. Si dáme takto a dáme si za jednu hubičku preskočiť úplne, že máte 1000 húb, tak ak by ste fakt sa rozbehli a jedným dňom boli veľmi nahnevaní, tak dáte za jeden deň aj 100 alebo 90, tak je to super a vlastne tak je to fakt rýchle expenie a ja by som to ešte si kúpim nejakú slabúčku zbraň. A týmto dielom by som to aj ukončil, tak ešte na nič nemám, alebo tak ešte jednu hospodu si dáme. Tu sa aj pomalšie načítajú tie stránky ako tých, si robíte srandu, no, takže paráda úplne. To fakt super. Ty vole. Sorry, že stále hovorím každý minút ty vole, ale je to fakt super a teraz ešte si pozrieme sem. No,
Ale keď sila mi je na prdel, nejaké rukavice si môžeme kúpiť. Stále tam tá sila. Nechcem silu. Kašlem to. Kúpim si papučky. Krásne rukavice. Si rovno môžeme dať sem. No, to je nejaký buk. Aha, málo zlaťaku. To je super. Si musíme vrátiť. No tak, dúfam, že sa toto video páčilo. Ak hej, tak zanechajte like a odber. A uvidíme sa u ďalšieho videa, takže ahoj.